už natáčame obidvaja. Okej, tu... Počkať, ukážem vám. Ideme natočiť záchod. No, ideme natočiť, jak nás zabije Momo. Rýchlo, učiť ma. Ide po nás Momo. Počkať. Máme dokáti budky. Ty sa to bola. Učiť po nás. Nie, poďme bežať. Najlepší spôsob. Umila sa skade budky. Mama! Stratil som ho. Ozveme sa vám, keď nám bude nahá... Už je! Moji kamoši sa rozdelujú. On tam uteká nejaký bezmozek. On tam prišiel! Utekaj! Nazveme toto video nejako. Vyzerá to tak, že sme ho stresli. Bolo to desné. Áno, bolo to tesné. Tesnotka. Dobre, ozveme sa keď pôjdem. Nás naháňa. Ale sme tu sami. Nie. Ja odchádzam. Dobre, otresol som ho. Zjužila Marka. Ja neviem. Poďme sa pozrieť. Nie, Marka sa tu. Kde je Momo? A kde je Momo? Dobre, počkať. No dneska by to bolo asi všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, dajte like, odber a pekné červené tlačítko. Takže na budúce sa vám ozveme.